What is this? Peniaze ma v uchu. Money in the ear. Vidíte tu také malé deti. Radek, furt za ním tie deti behajú. Radek, peniaze chcú, chodím niečo dať. Uzmeníme a dáme im niečo na konci. Hello. What do you have here? Too dark. I can't see the Czechoslovakia. Czech Republic, Slovakia. I'm from Philippines. Philippines, Manila, yeah? Tondo. Tondo, hey! Tondo, hey! Tondo, hey! So many children. So many children. No children, no women. No children, no women. He's looking for a wife. Filipino wife. Yes. Yeah. Hello, brother. Level je nejak pozitívne nadšený. Ja som čakal, že Radek nejaké kamarátky ti ponúknu, alebo tak. Ticho. Ježiš, koľko je. Som na kometa, chámo. Som na kometa. Pamätá sa moje meno. Čo som Martin teraz niekto tam povedal za mňa? Kimi Mani. Deti jedia. Burger, fries, čo tu máte? Kimi Mani, Kimi Mani. Pili to kayo. You? Hi, babe. Hi, babe. Hi, babe. Ahoj, Zlatko mi povedala. Ja trošim dievče. Hello, hello. Wow. Víte, oni sú priateľskí. Tu sa človek nenudí. A keby som bol dieťa, tak by podľa mňa... Mám zábavu každý deň. My mám deti, väčšinou sme sa nudili, ne? Very good? Very good? Very good, yeah? Vidia. Pozrieť na miestného umelca. Áno, si trafí guličku. Na takýchto miestach vznikajú podľa mňa, možno vznikajú, majú dobrú perspektívu na spevácké talenty, lebo majú veľa času na spievať. A môžete hrať non-stop dokola, videať. Tu nemusíte platiť žiadne dane. Nemusíte ho znáte zadarmo. Môžete sa sústrediť vyslovene na ten svoj talent. Ďakujem, do peníze si rekla. Čo sa pýtala? Do peníze si rekla. Hej. Jdeme dál? Vypad? Nechceš chicken? Chicken. What is it? Blood. Oh.
Dog what? Dog blood. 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 In English, it's a blood. Okay. I became vegetarian now. That's just a vegetarian. But children can also lie. Yeah. Kúpime deťom. Pozrieme si, ak jedia blad. Ten kid, je? Yeah? Ten blad. Vidíme, ak jedia, možno prispelný. Radek. Blad. Môžete, ak sa postavili do rady, deti. To je krvavé kocky, 5 peso stojí jeden, daj tam 100 peso, že už som to dal 50 a kúpi deťom, dá deťom, pozrite, rozdávať. Oni majú na lovisko. Aha, to sú prázdne. Ok, I buy more. To je jo. Radek sa mu to... Práve kúpil 40. Martin, you? What do you think? 51. Almost. Yeah. 54. Wow. Pozrite, ako to postavili do radu tie deti. What? I don't know. I bought it. She likes me. It's a little bit of a little bit of a little bit of a little bit. You speak English? Tagalog! English. Hello! Epeci sa sa brusí. To je neveriteľné. Deti tu stojá v rade a ty pekne začal pri nich brusiť. Kde sú tu deti? Skúj. Oje, Mila, mga bata muna. Si chce ohnať. Nie sa tam na to. Hello, how are you? You or she? Povedal, že ja som veľmi pekná. Good? Krv. Blood. Deti, ak jedia, to je hotovú hostinu si to vyprávať. Tak, on to si udelal.
Jedno stojí 5 pesos, to je jedna kocka. Je veľkom, podporil si miestny biznis. Podporil si miestny biznis. A tieto deti, ak tu stoja. A si prišli sa napapať. Je to divočina. Tieto problémy s mikrofónom zase. Pozeral som, že iba 4 minúty sa mi to nahrávalo, potom sa to vyplo. Všimajte, čo sa tu deje. Tam, že vre predávajú zmrzlinu, tak som poslal Radeka, nech sa ide spýtať, že koľko stojí zmrzlina, že sa nejak poskladáme a niečo kúpime. Ale podľa mňa Radek už sa odtiaľ nikdy nedostane, lebo sa tu rozkriklo. Čau. Rozkriklo sa, že sa ide rozdávať zmrzlina, tak nabehli deti z celej osady. Pozrite, čo tam je ten obchod so zmrzlinou. Taká guľa. Aha, jaká bitka tam je. Boj. Pozrite, ďalšie deti prichádzajú. Tio. Asi nemajú často zmrzlinu. Hello. No. Nemôžem sa ani s Radekom spojiť teraz. Neviem, čo sa deje. Neviem, koľko stojí zmrzlina, koľko jej tam je. A Radek je zatlačený do klietky. Hello, do osady. My friend. He want to buy ice cream, but he's never come back because... Czechoslovakia. Czech Republic, Slovak Republic. Sorry? Name? Martin. Nice to meet you. And you? Miguel, okay. Is Mexican name or Filipino? Filipino. Oh, pozor, nos. Dangerous! Hey! Yeah. I can call him. Waiting for him now. Práve začala prúdiť zmrzlina. Už utekajú deti od ťa so zmrzlinou, druhé tu burácajú. Tiež tu zmrzlina. Ice cream, corneto. Fúha. Koľko to môže tu tak stať? 50 centov. No. Pozrite, niektoré deti už nervačia, že sa tam nedostanú. Ne? Radek to mal zobrať von a rozdávať. Deti, ak sa tam tlačia. To bola zlá organizácia. Martin. Yeah. Martin, pozrite, tomuto dievčaťu som prišiel za mňou s ceruskou, že mal napísať. Look, čo? Tak to som, aby som mi to napísal na ruku. Že na svoj YouTube kanála. No, it's my language. Yeah. A Radek tam zostal na veky vekov. No, ešte takým inštrukciám. Natočím asi 360 virtuálnu realitu z tohto. Bol, nice. Špinavá je, dirty. A dochádza mi už ale Martin, dochádza mi, Are you what? Vlogging. A dochádza mi baterka na 360 kamere, zmrzlina sa vynášajú či nie? A ak mi dojde baterka,
budem pokračovať na normálnej kamere. A uploadnem pre tých ľudí, čo nemajú rád virtuálnu realitu 360 video, uploadnem aj normálne video predĺžené. No money. Zase? No money. Money. Aha, zmrzlina, ďalšia zmrzlina. Ice cream. Tuším, že Radek vychádza. Money. No money. No money. No, Radek už vychádza. One money, okay? Ty vole, máš zmrzlinu? Máme zmrzlinu. Čau. Áno, natoč mi to na tým mobil na video. Ja teraz natočím takto. Môžem na tvoju GoPročku. Natoč mi to na môj telefon. Zmáčky na video. A na šírku či na výšku? Zmáčky na video. Ale na šírku či na výšku? Na výšku. Čo robí zmrzlina, ty vole? I give you ice cream, okay? Detka sme zabudili hore. Ty vole, zobrali to. Wow. Radek, však ty nemáš rád, keď sa ťa niekto dotýka. To mi hovoril ešte pred dvoma týždňami, že nemá rád, keď na ňu šahajú cudzí ľudia. Začalo pršať. Tam pláče dievčatko, tomu niečo kúpime. To spadlo. Tomu chcem ja niečo kúpiť. Dobre, tu máš. Tomuto dievčatku chcem, lebo ona padla a na ňu všetci papadali, tak ja jej niečo chcem kúpiť. Koľko stála zmrzlina? 20. Euro? 20 pesos. A dokopy? Dokopy? 500 som dal. 500? A má ešte, či nemá? No, niečo tam má, tak... Kde sú tie, čo pláču? Poď. Lizau. Počkaj, ja niečo kúpim. Nepustím do nich za mnou nikoho, môj žena mi navalí. Nepouštěj sem do té uličky někoho. Pojď, pojď. Come on. No. Pojď. Tu ušlapali. Nepouštěj za mnou nikoho. Wait, hold. Bring. You come. No. A teraz všetci chcete plakat. A je jaký pán? Hold on,
Koľko? Všetko tu zadajme. To je koľko? Jo. Čo? Zobrali teraz? 3000. Čakaj, ale prečo si... Kámo, čo nám je vzali? Dej mi pro tú malú niečo. Dám, ale nech ma pustia. Urob to tu nejak. Ja držím kameru, urob, ja idem do untra. Ty tam ty, kámo, ty tam ty. Ja už som si to jednou prežil. Zabrali mi všetko. Hello, hello. You speak English? Tell to kids, go away. Yeah, go, go. Go now, go now. Dáme tým dronem ten vlej. Tak to bol zážitok z osady. Taký čudný na záver. Nečakal som, že sa to tak zvrtne. Bye bye, next time. A je mi ľúto, že niektoré deti popadali, tie najmä, a hlavne tie najmenšie určite nič nedostali. A to sa nedá, ja si musím dávať pozor na vrecka, v jednej mám mobil. V druhej mám peniaze
asi 1000 eur, to keby videli, tak ma tu roztrhajú. A hej, what's up, man? A hej, what's up, man? What's up? A ja som ešte tam kúpil zmrzlinu asi za 18 eur. Podľa mňa za menej, za 10, ale nevydal mi nejak podľa, za 12, ale nevydal mi nejak presne, hej. Čo sa tu deje? Oj, z Manila, oj, z Európy. Oj, God, in Philippines. In Philippines, you're wise. 3,000. Wise, wise. A Radekovi zobrali 3000 kapsičky. 60 eur, no. Takže 60 ti zobrali? Ja som sa bál, že viacej. 3000 euro. Teda 3000... Uú, nestraš ma. 50 euro. No. Ja som tam dal za zmrzlinu tisícku, ale... Hey, what's up, man? Hey, ale... Podľa mňa som mal menej platiť, ale mohol mi nejak... 20 za kus, 20 pesos. On mi povedal 25, mne navýšil cenu a potom ešte nejaké iné zmrzliny. Vieš, čo bolo ich tam dokopy... Dajme tomu, že... 25. A jedna bola za 25, to je koľko? Tam mieli rúzný ceny. 500, 600. My tam mieli rúzný ceny. Ale za tých 50 eur... Dal mi asi o 300 menej výdavok, čiže o 6 eur. A potom, čo mi tam vydal nejaké 3 eur alebo 4, to som dal také dievča, čo celý čas s nami chodilo, nech má radosť. A nedostal zmrzlinu. Jedená stála 60 eur. Čivo. Sme nešli do akvapárky. Ale dobrý zážitok. Kamo, mali by sme pozrieť batoh, či mi niečo. Nemá tam nič natrhnuté, alebo tak? Hello, hello. High five. Á, je, high five. Martin. Kamo, keby som to začal mávať tými tisíckami, tak čo by sa stalo? To by išli tak dospeli po nás. Keď ti vyseli na kraťase, a ja mi ho kraťase tady dole. Tivo. A to sa nedá robiť, keď máš rozdávať zmrzlinu a máš mobil, tu máš peniaze, tu držíš kameru. Kamo, a ja miel mobil tady v kapse. No, ja furt kontrolujem. Ale ty si mi nahrával, tak tam bude možná vidieť, kde to je. No. Ale niekedy som aj nevnímal, lebo na mňa sa hádzali, potom deti začali vedľa padať, úplne krvavé na tvári boli a tak. Hey, what's up, man? High five. Money. Money, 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 yes, money, hey. Ty vole. Money. A ideme ešte dronovať. No money, no money. No, tady zvykneme. Ale je to taký zážitok, než zážitok, ponaučenie. 15 minutes, 20 later. Not now. What am I doing? Martin. Kamióny tu jazdia, ty vole. Poďme sa ešte tam prejsť, poď. Ja jadu s tým dronem. Poďme pozrieť, čo ťa nedá sa. Robe šus. No. Robe šus. Toto. Shoes. Yeah. Yeah. Rubber shoes. Yeah, new shoes. A už sú špinavé. Dneska som si ich kúpil, už sú špinavé. Ty vole. Fú, teraz by som si niekde sadol a dal kávu a... No, ja mi ešte video s tým dronem, až bude do kýdeči. Treba to nejak zhrnúť. Ja som z toho pomikové. Musím zrátať škody, skontroluj pre istotu, či tam ten dron je. No, dajde si mi to, aby ti to nenachytli. No. Ale chytali mi to často, aj vrecka. A... Keby... No. Keby sa tak nechovali, ako sa chovali... Kámo, ve mne sa poprali brutálne. Hej. Padali tam malo. Toto je výhoda tých tašek, že oni sú zviazané tak hore. Je tam aj moja, dobre, všetko máme. OK. OK, tak Adam, ja potrebujem drona. A je tak zážitek brutálny, vieš? Ešte sa ukončím. Radek, tak aké sú tvoje záverečné pocity a dojmy? No tak na to nezažiješ nikde v Európe, vieš? Ale... No. Za tých 60 eur sme mali vydať do akvaparku.
krásne. A od nás je to asi všetko. Ja budem ešte pokračovať na GoPročku, ale to bude spracované mini verzii normálnej, nie 360V. A tam uvidíte aj Radekov záber z dronu, ktorý práve teraz natočím. A my sa vidíme na budúce. Čaute!